Halleluja. Te hinvareka sprosba, modlitba, te kamovareko, te prelele Ježiš a da žive au. Áno, áno. Modlitby na uzdravenie, please. A ven anglal. Ko kamol ten uzdraví men, kazin stresy, depresie, všelijaké na svoji pena, duševné, psychické, a da život deli im pregal tende. A ven anglal. Budeme sa modliť. Budeme sa modliť. Pastor, Boží pokoj vám všetkým v mocnom mene Pána Ježiša Krista Nazareckého. Sedela som tam celý čas a mám to na srdci, že to mám povedať. Chcem vám povedať len zo pár slov. Nebudem vás zdržiavať. Dnes bola veľmi ťažká téma, ale téma, ktorá nás oslobodí od všetkého zlého. A mne prišlo tak, že mám povedať, ak môžem dodať k tomu niečo ešte, že sú také veci, určité veci, ako napríklad nielen veštenie, ale sú veci, že pozeráme horoskopy alebo pozeráme veci, ktoré sú na Facebookoch, kde si hovoria o cez horoskopy veľmi veľa vecí. Mne osobne volali, ja som to už 6 mesiacov som sa pripravovala na to a nemala som tu možnosť to povedať. Mne volali veľmi veľa takých ľudí, že napríklad, že zajtra zomrieš, tak si dávajte na takéto veci pozor, to je upozornenie. Zajtra zomrieš, ak dnes teraz nedvihneš telefón a nenapíšeš, ako nám neodpovieš. A ja som im napísala, som Božia dcéra. Ja sa nebojím v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Ja sa nebojím, že zomriem. A keby som aj zomrela, zomre len telo, ale duša ostane. A chcela by som povedať, že si dávajte veľký, veľký pozor, lebo cez tieto horoskopy a cez ten Facebook veľmi veľa mladých dievčat a všetkých všelijaké tie veci si tam dávajte si naozaj pozor. A to, čo povedal brat, je to od Boha povedané a ja ďakujem Bohu za ňo, že otvoril túto tému a myslím si, že táto téma by mala ísť a pokračovať ďalej, pretože démoni útočia z každej strany. Teraz je tento čas, keď ste si všimli v Brazílii, čo sa stalo. Určite ste videli, že oslavovali démona a na druhý deň sa stala potopa a všetko možné a všetko sa zrútilo. Takýmto štýlom sa to robí, hej? Že démoni napríklad útočia takýmto štýlom vo vetri, sú vo vetri, pretože démon je kráľ vetra. Oni takisto sa modlia, ako sa modlíme my. Oni sa nakoniec aj modlia viac. Viete, ako sa satanisti modlia? Modlia sa 8, 10, 12 hodín. A len jeden príklad vám uvediem a končím. V Krojdone, kde bývam ja, existuje jedno miesto, kde každé 2 týždne niekoho zabijú. A ľudia si hovoria, jak je to možné? Prečo stále na tomto istom mieste? Prečo? Preto, že satanisti sa modlia 8-12 hodín, postavia sa na to mesto a keď ľudia prechádzajú, tak oni tam stoja a modlia sa a preklinajú a preklinajú. A každý Boží 2 týždne niekto zomrie. Teraz je ten čas všade po celom svete. Po celom svete, kde démon vie, že jeho čas sa končí. A preto sa snaží
všelijakou formou zviesť mladých ľudí, hlavne mladých ľudí. Dávajte si pozor, nechoďte za veštičami, pretože to patrí bosoráctvu. Každé veštenie, každé všetko toto patrí, ako Angličania hovoria, witchcraft. Je to veľmi nebezpečné. Takže toľko som chcela povedať. Ďakujem Bohu, tu pred Bohom sa chcem poďakovať bratovi Janovi, pastorovi. Ďakujem za vás, že vás Boh takto vedie a že máte takúto cirkev a že máte takých úžasných ľudí, ktorí sú tu, ktorí sú s vami a ktorí s vami držia. Nech vás všetkých Boh žehná v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Na každom kroku, kde sa len pohnete všetci, same šťastie, Božie požehnanie a všetké zlé mocnosti, ktorí by chceli na vás zaútočiť alebo na vaše deti, lámem teraz v mocnom mene Pána Ježiša Krista Nazaretského všetko to zlo, ktoré by chcelo niečo od detí alebo od vás. Dnes je všetko prelomené v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Amen. Haleluja. Sláva Pánu. Haleluja. Za pozbudenie. Sláva Lede Vleske. Haleluja. Ideme sa modliť. Cirkev, please. Ideme sa modliť. Bože Mare Peňa sú kamen Lede Vlestar. Ideme sa modliť za uzdravenie. Mangioma ste pomodlina za mene. Savore vaša Mari Peň. Andon... O Kristo kamo to slobodzine tut. Ando navle Kristoskero. Nane časo ste lađas tut. Nane časo ste lađas tut. Je čas te penes devla oslobodzin man. Sako duk so tu men trapim vas. A da žive sazo da posleno žives. Ando navle Kristoskero. Meni Ježiš. Meni Ježiš. Sa hovore demonické útoky a da žive pagal pa sako peň, pa sako pral a do návle Kristoskero. Meni Ježiš. Sajďan. A do návle Ježiš. Zrušina od operácia pre tu maro živý pen. Prikazina tu mare jaka te sasťon. Zrušina od operácia so od doktora kamen tu menge tekerem projaka me odada džive zrušina opagal andu navle Kristoskero a me pena opane te avel me jeg vyšetrenje a zrušina z odi operacija andu navle Ježiš me pena že tu menge nakampela operacija tu mare jaka i ne uzdravi men andu navle Kristoskero. Amen. Amen. Haleluja. Stavi na pozicija, ti,
mangal te podvas des devla priktiro sentno dus amare praleskero pachaben andron nau le Christoskero mangal tu devla peramare prales ande tiro sentno duhos mangal sentno duho tirisor praleskero jivipen amada jive prelashina praleskero jivipen jovino sasto Ando nám le Kristoskero. O tu sa o dživ dodel, a men mangiam katal tute. A tu sa o del, kaj šunes, a sa sares. Pa je kenam tke važa maro pral, važe skero uzdravenie, važe zor so tu les des, ando dživipen. Ando nám le Kristoskero, a o perdo, ando pokoj, ando smirom, ando radišago za devleskero. Šuso penal e Biblia. Radosné srdce uzdravuje. Tu radisajú. E Biblia pen radosné srdce uzdravuje. Takže ima dos. Ma dos obeng tu trapinja. Dos. Iker tu zorales prala le devlestar. Iker tu zorales le devlestar. Ovino odasu katar tu le zor. Anane tu susate dara, nadara. OK, slúbine z mange. Požením im kráľa. Amen. Sláva Pánu. Halelujá.